Diváci, iba už o chvíľu to budem mať na 5. leveli oheň. No to už je na 5. leveli. Už to musí byť na 5. leveli. Mám to na 5. leveli. Kde je prvý kit? Tu si kit. Tam si kit. Mne sa to celé zaseklo. Aha, líška. Kunaj. Kunaje sú dobrá zbraň. Kunajami zabijem vlkov. Geské vlci. Ja vás zabijem z PR-ov už. Ja ťa zachránim, Kido. Nemusíš hrevať. Ja si vás potom vyriešim, kultistky. Aký to bude sáčok? Tak to je lepší sáčok. Na skôr Godaxe.